Ahoj všetci, dobrý deň. Vitajte pri dnešnom videu, ktorého téma budú kupoly. A nebudem tu dnes sám, ale zavolal som si na rozhovor aj Paťa. Ahoj Paťo. Ahojte. A povieme vám čomu, ale hlavnou témou, ako som povedal, budú kupoly a ja sa venujem výrobe drevených konštrukcií kupol a samozrejme aj v rôznych prevedeniach. Potom už ktoré si záujemca vyberie. No a Paťo je distribútor kupol, ktoré môžeme nazvať stanové. Môžeme nazvať ich stanové alebo také, ktoré sa dajú jednoducho zbaliť. Keď si to načal, tak áno, som distribútor pre Geodomas, je to výroba v Litve. Kupoly sú, dá sa povedať, stanové, je tam použitý materiál PVC, kanvas, ktorý je zváraný teplom a tým pádom sa vytvorí škrupinka, ktorá obaluje konštrukciu. No a tam je presne ten rozdiel. Ty máš tie drevené, ktoré sú krásne izolované, krásne do seba zapadajú, tú geometriu riešia úplne prírodným spôsobom. No a ja mám niečo, čo sa dá zložiť, čo sa dá ľahko behom jedného dňa priniesť, rozložiť a potom takisto za jeden deň zložiť. Samozrejme záleží od rozmeru. Čiže ak sme rozprávali o nejakej menšej kopulke, ktorá by sa možno dala porovnať, tak sme zostali pri nejakých 5 metroch kruhových, kde to približne vyjde na nejakých 20 metrov štvorcových. Výškovo sa pohybuje pri tej mojej na 3 metroch, myslím, že pri tej tvojej podobne. U teba to zaberie tá izolácia. No a u mňa takisto sa dá vytvoriť určitá izolácia, ale teraz by som možno nechal asi slovo tebe, aby si to troška predstavil z tej tvojej strany, ako to máš, a na to by som reagoval ja. Dobre, ešte doplním, že témou tohto videa bude porovnanie aj ceny, výhod, nevýhod, prevedení kupol, ktorým sa venujeme. Takže bude to prevedenie moje celodrevené a Paťové prevedenie, ktoré má konštrukciu z kovových rúrok, trubiek a je prekrytá PVC fóliou. Tieto prevedenia je možné vidieť a dosť často ich po celom svete a aj u nás už ponúkajú majitelia ako ubytovanie pre Airbnb alebo Booking, čiže aj sa to volá, že je to glamping. Glamping. Takže je to také glamorous, ty si mal na to pekné slovo. Hey, glamorous camping. Glamorous je ako taký luxusný a camping taký ten štandard, čo poznáme zo stanov. Čiže taký luxusnejší kemp. Tak my hlavne porovnáme tieto dve prevedenia kupol aj z pohľadu cien, výhod a nevýhod. Takže ako Paťo povedal, jeho kupoly sú kovové, to je kovová konštrukcia obalená plastovým PVC prekrytím a tie moje kupoly sú celodrevená konštrukcia, no a skladba ďalšia konštrukcie je použitá ako pri drevodome. To znamená, táto drevená konštrukcia je zaizolovaná izoláciou, dajme tomu 10 cm, a z vnútornej strany je obalená paronepriepustnou fóliou, to znamená parozábranou a vnútorným debnením. Potom je odebnená znútra a keď ideme smerom von, tak na konštrukcii a izolácii je poistná hydroizolácia, to je tiež fólia, difúzne otvorená alebo difúzne priepustná z jednej strany. A potom máme diletačnú medzeru, ktorá zabezpečuje čiastočné odvetranie strechy, ale takisto zabezpečuje aj cirkuláciu vzduchu. A nad touto medzerou je potom debnenie vonkajšie, OSB doska a potom je nalepená EPDM fólia ako strešná krytina. Aha, tu mi niečo ukazuje, lebo som asi niečo ukázal prstom. Dobre, no, to je skladba konštrukcie prevedenia mojich kupol
a aj Patrik povedal vlastne tých jeho. No a dôvodom, prečo robíme aj toto video je, pýtate sa nás často hlavne na cenu. Koľko stojí také prevedenie a čo za tú cenu a za peniaze, ktoré zaplatíte, dostanete. Takže teraz ja som povedal tiež, Paťo tiež, vlastne čo obsahuje konštrukcia, čo obsahuje kupola. No a teraz prejdeme k cenám. Dali sme si ten jeden rozmer, to je tých 20 m štvorcových plochy, zhruba 5 metrov priemer a výška okolo tých 3 metrov. Tak? Tak. No a nedá sa to povedať úplne presne v mojom prípade, pretože každá tá kupola je robená individuálne, ale orientačne tá cena za skladbu tejto konštrukcie, to znamená KVH hranoly, izolácia 10 cm, EPDM fólia nalepená ako strecha a potom v vonkajšie debnenie OSB doska a takisto vnútorné debnenie OSB doska. Aj s odizolovanou podstavou kupoly, môžeme ju nazvať aj terasa, vychádza okolo 30 000 eur. Nepočítam do toho ešte okná a dvere, pretože každý záujemca si vyberie, koľko okien chce, či chce dvojsklá, či chce trojsklá, či chce dvere v hliníkovom ráme, drevenom, plastovom, takže tam tá cena sa hýbe hore-dole. Tak aby sme to mali nejako ujednotené v tom mojom prípade, tak za toto prevedenie kupoly dáme cenu 30 000 eur. Poď, Paťo, teraz na to tvoje prevedenie a cenu. No u mňa sú také dve možnosti. Pritom, keď zoberieme len tie galvanizované trúbky a dáme to dokopy s tým PVC, tak sme pri tých 20 metroch na nejakých 4 500 bez dane. Hej, a ako náhle do toho už potom pridáme termomembránu a vnútornú textíliu, tak tam musíme už rátať s nejakými 7600 eurami, kde tá termomembrána je zložená z viacerých prvkov a vždycky je to tak, že tá termomembrána je pod tou hlavnou konštrukciou, tak aby tade pretekal vzduch. Ten vzduch tade preteká non-stop, čiže tam prichádzame práve k tomu, že je tam veľká strata, keď vykurujeme v zime tak tepla. A zase v lete, samozrejme tým, že to stále potrebuje cirkuláciu, tak sa nahrieva aj tá membrána a tým pádom tam máme naozaj teplúčko. Ten textil, tam je to veľmi rôzne. Keď použijeme ten najlacnejší, tak sme približne pri tej cene tých 7600 za komplet. Nemáme tu stále ale podlahu, pretože veľakrát má človek už niečo prichystané, buď má nejakú svoju betónovú podlahu, alebo tam má niečo z dreva prichystané. Veľakrát niekto nemá vôbec nič, čiže dá sa to aj na trávu ukotviť, nie je to problém. Ideálne je, ak je to nejaká drevená konštrukcia, ktorá sa dá zaizolovať. Ja som tak riešil tú svoju kopulu. Dal som tam tvrdený styrodúr, dá sa samozrejme využiť vata, rôzne veci. Najväčšie problémy, ktoré budete mať, ak to dáte do prírody, sú škodcovia, ako myšky všelijaké a tieto veci, ktoré žiaľ, oni majú toľko času, ktorými nemáme, čiže oni si tam vždy niečo nájdu. A to myslím, že súvisí aj s tými drevenými kopulami. Akokoľvek krásne to zaizolujeme, akokoľvek to zdvihneme od zeme, tak vždycky tam niečo príde postupom času. A zistili sme, že u nás, keď sme ho umiestnili, najväčším takým nešvarom boli tie malinké čínske mušky, alebo čo sú to tie oranžové, pomôž mi, Agi, prosím ťa, čo sú to, mandarinky? Nie mandarinky, ale... Neviem, muška nejaká. Lienky. Také jak lienky. Hej, ale veľmi veľkých množstvách tam boli. Ešte sa vrátim možno k tej galvanizovanej štruktúre. Tam som len nepovedal, že v štandarde sú obyčajné plastové dvere. Hej. Samozrejme dajú sa tam dať hliníkové, dajú sa tam dať drevené, čo už len človek chce. Dá sa to urobiť aj tak, že vám dodáme len konštrukciu, môžeme z toho tie dvere nejakým spôsobom odrátať. Čiže prešiel by som asi k výhode. Je to práve rýchlosť toho, že aj dodania, aj tej celkovej konštrukcie, že keď to príde, tak za ten jeden deň v nejakých 3 ľuďoch sa to dá krásne postaviť. Najviac času zabere štelovanie dverí, vyrovnávanie a veľmi závisí od povrchu. Keď to budete chcieť dať na nejaký krivý povrch, tak sa naozaj natrapíte a takisto bude problém s vodou, pretože tá voda si vždy nájde niekde cestičku donútra.
Čiže treba na to myslieť dopredu, že pripraviť si ten povrch tak, aby buď zodpovedal tej kopule, veľkosti toho kruhu, alebo to dať tak, aby tá voda mala kam odtiecť. Myslím, že to súvisí s obidvoma typmi. Pri tom mojom je naozaj možnosť, že dá sa to dokupovať ako po častiach. Nie je to dôležité, aby ste to kúpili naraz, ak by ste to riešili ako nejaké ubytovanie alebo glamp, ale môžete si vyskúšať, že tak najprv si objednám rám, dám si na toto PVC, naštelujem si dvere, potom si dokúpim tú termomembránu, pohrám sa s ňou, možno ju doladím, možno ju ešte vylepším, alebo si tam dám niečo svoje, čo by som chcel. No a takisto ten textil môžete brať, že si ho viete vylepšiť, viete ho doplniť a potom už také veci ako záclonky alebo vetranie pridané dočasne alebo nastálo. Samozrejme, veľakrát sa mi stalo, že sa ma ľudia pýtajú, dá sa tam dať piecka? No samozrejme, dá sa tam dať piecka, len treba vyriešiť ten dymovod, aby bol tak, aby nevznietil to PVC. Myslím, že u teba, Agi, to zase bude podobné, že aby nevznietilo to drevo a tie izolácie. Hej, je to presne tak a tu už sme sa dostali k tým výhodám a nevýhodám a ja by som zatiaľ zhrnul a uzavrel tú prvú časť a potom môžeme ísť na túto ďalšiu. Aby som dal dokopy, čo sme zatiaľ povedali, porovnávame dve zloženia konštrukcií a dve vyhotovenia konštrukcií, celodrevenú, ktorým sa venujem ja, Paťo sa venuje distribúcii tých glampingov, to znamená stanových kupol. A porovnávame cenu 30 000 eur voči cene 7600 eur v takej základnom prevedení, lebo vždycky tam môžu vzniknúť nejaké maličkosti vylepšenia, tam ďalšia vec, ktoré tú cenu menia. Ale aby sme zostali v nejakých mantineloch, tak budeme porovnávať tieto základné vyhotovenia so základnou cenou. A môžeme prejsť teraz na tie výhody. Ty už si jednu povedal, ktorá je rýchlosť z prípravy a rýchlosť skladania. Čiže keď záujemca potrebuje rýchlo si postaviť nejaké prebývanie pre kamarátov na záhrade alebo si naozaj chce privyrobiť nejakým Airbnb ubytovaním, tak veľmi rýchlo si takýto stan dokáže objednať. Koľko je tam asi doba prípravy, kým si človek u teba objedná takúto kupolu? Troška to závisí od tých ročných období alebo od toho, jak je výroba zahltená, ale väčšinou to býva 1 mesiac plus 1 týždeň ešte bereme na nejakú tú dopravu, záleží, kde by to bolo. Čiže berme, že tých 5-6 týždňov sa dá, ak to nie je niečo veľké. Pretože človek si najprv predstaví, my tu rozprávame o niečom maličkom 5-metrovom, ale v rámci týchto trubiek sa dá urobiť naozaj aj 100 metrov štvorcových, ale to už nejdem zabiehať ďalej. Skôr ide o to, že keď to do toho mesiaca sa dá vyrobiť, tak stačí dopredu 2 mesiace so všetkým, aj s tým zateplením a vie to tam človek mať nainštalované. Inštalácia v jednej osobe je veľmi zložitá, ale už keď ste dvaja, tak to ide veľmi dobre a traja je super, pretože naozaj navliecť ten kanvas na tú konštrukciu je to ťažšie. Hej. Čiže treba s tým rátať, že ten jeden človek, keď tam príde aspoň na hodinku, tak je to super, inak dvaja to dáte za ten jeden deň. No, u mňa príprava tiež bavíme sa o tých 20 metroch štvorcových kupole, aj preto sme pretože dali sme takýto rozmer, pretože zmestíme sa ešte s týmto rozmerom do podmienok stavebného zákona u nás. Ten máme teda povolená stavba, malá stavba je do 25 metrov štvorcových. Takže aby tam nevznikli potom ďalšie riešenia papierov, takže preto sme sa zhodli na takejto veľkosti. No a u mňa je tá príprava takisto okolo mesiaca, lenže montovanie na mieste je už náročnejšie ako týchto stanov, pretože to vyžaduje zloženie konštrukcie a potom takisto založenie tých fólií, aby to bolo dobré, namontovanie aj debnení a nalepenie strechy. A to je najdôležitejšia časť, pretože, ako už aj Paťo povedal, drevo a voda nejdú dokopy.
A drevo a akýkoľvek, teda voda a akýkoľvek organický materiál tiež veľmi dokopy nejdu. No, takže tá strecha sa dá lepiť len keď je pekne, nie je vlhko a všetky tieto podmienky prírody a počasia takisto vplývajú na to, aká dlhá bude inštalácia. Ale zhruba dávam aj s rezervou 1,5 do 2 mesiacov je možné kupolu v prevedení toho nazvem drevodomu, také ako robím ja, pripraviť do tých 2 mesiacov. Takže sme tu porovnávame dve veci, čo je dĺžka prípravy a dĺžka montáže. Pri tých glampingových je to zhruba 5-6 týždňov a pri tých celodrevených je to okolo tých 2 mesiacov, dajme tomu, že je to 8 týždňov. Samozrejme vždycky môže vzniknúť nejaká nepredvídaná komplikácia, ktorá celý ten proces dokáže ešte o niečo predĺžiť. Hej. Stávajú sa. Vždycky sa niečo vyrobí. Počasie nám niekedy nesedí veľmi. Načrtol si, Paťo, kúrenie. Áno. To je dôležitá súčasť, pretože kupola je, v lete je kupola až tak teplá, že ju treba vetrať, pretože má dokonalý tvar pre absorciu svetla a tepla. A v zime zase treba v nej kúriť, keďže je zima. A porovnáme si vlastne, dajme si najskôr zimu, hej? Že si potrebujeme priestor vykúriť. V tvojej stanovej kupole je možné inštalovať piecku, keď sa zvolí vhodný prestup dymovodu cez PVC krytinu. Hej? Čiže vnútri, keď si zakúriš, máš teplo. Veľmi rýchlo. Dokonca tieto kopuly sú tým, že aký majú tvar a sú teda zaizolované. Keď si spomenul piecku, tak ak sa tá piecka rozkúri, tak poviem rovno, že treba niekedy až otvoriť okienko alebo dvere, tak tam zostane teplo. A ja mám zatiaľ tú moju kopulu vyriešenú elektrickým vykurovaním v podlahe, práve kvôli tomu, že som chcel, aby to bolo čisté a ľahké pre ľudí, keď prídu, aby to nemuseli riešiť štiepanie dreva, vymetanie a aj som sa troška bál, aby to nepodpálili, si poviem pravdu. No ale to podlahové kúrenie, keď sú minusové teploty, má jemný nábeh a dlho to trvá. Hej? Čiže stačí tam dať potom ale ohrievač, ktorý ten vzduch rozprúdi a do nejakých 15 minút je ten priestor naozaj vykúrený. Takúto skúsenosť mám aj s klimatizáciou, ktorú ja nemám nainštalovanú, plánujem to, ale tu už prebieham do toho leta, ale ja by som zostal v tej zime, že pri vykurovaní klimatizáciou do nejakých 10-15 minút ten priestor je naozaj vykúrený, ale je tam strata. A to je práve ten rozdiel medzi tou mojou montážou a Agiho montážou, že u Agiho, keď zakúrite, tak to teplúčko tam zostane, no ale u mňa treba jemne prikurovať stále, pretože to teplo uniká. A uniká práve preto, že nechceme, aby nám vznikali nejaké vodné pary a vodné zrážanie vlhkosti na tých stenách, ktoré tam samozrejme vzniká a preto tam stále musí prúdiť vzduch. Je to vrstvené, tie vrstvy majú okolo 7 cm medzi sebou a ako ten vzduch prebieha, tak samozrejme bere so sebou aj ten teplý a tým pádom sú tam veľké straty. Najväčšie straty sú samozrejme cez to transparentné PVC, pri tom štandarde je to približne 30% z toho povrchu, no ale to robí práve tou kopulou zaujímavú, pretože je to pekný výhľad a je to niečo, čo asi človek vie zmenšiť, ale ako náhle to zmenší, tak už je tam viacej šera v tej kopule, čo treba vnímať. Keď to prehodí tie percenta zase hore úplne, tak zase bude mať problém troška s tým, že to slnko to bude ešte viacej prepalovať, aj keď je to pekný výhľad na hviezdy, alebo teda na oblohu, ktorá je nad nami. Dá sa to samozrejme využiť aj tak, ale treba vždycky na to myslieť, že to, čo otvorím tým priehľadným, či už je to taká kopula alebo onaká, tak vystavujem viacej UV žiareniu, vystavujem všetkým poveternostným vplyvom a práve to PVC, ktoré je priehľadné, najviac háklivé aj na nečistenie, aj na doškriabanie, aj na nejaké natrhnutie, keď by niečo padlo. Stalo sa nám tak, že sme mali jednu kopulku umiestnenú takúto viacej transparentnú v brezne a padol z tej veže lat. No a samozrejme to PVC hneď rozrezal. Najprv sme si mysleli, že teda to budú nejakí takí ľudia, ktorí
to dávalo ruky, ale nakoniec sme zistili, že ten rez bol tak pekne urobený a tak vysoko, že asi by tam nikto sa nedriapal. Takže treba na to myslieť. No teraz, ak dovolíš, by som možno prišiel k tomu letnému. Ešte doplním, že to isté, čo dokážeš to výhrevné teleso dať do tej stanovej kupoly, to znamená piecka, podlahové kúrenie či klimatizácia, funguje aj v prevedení tejto drevenej. Čiže akékoľvek výhrevné teleso, samozrejme treba už na začiatku pri tvorbe a nejakej vízii tej kupoly myslieť, že kde bude nejaký prestup, ja neviem, aj na rúrky, na prívod elektriky a všetky tieto veci. Ale je to možné a keď sme pri tom, teraz sme boli v zime, to čo Paťo povedal, cez stanovú kupolu je veľký únik tepla. Dá sa povedať, že prakticky tam nič nie je, z veľkej miery nič, čo by to teplo udržiavalo v kupole, keď prestaneme kúriť. V mojom prípade je to 10 cm izolácie, ale samozrejme s tou hrúbkou izolácie sa dá hýbať a dá sa aj zväčšiť. Takže čím viac izolácie, tým viacej tepla udrží v zime. No a keď prejdeme do leta, tam zase izolácia zabezpečuje to, aby sa príliš tá kupola neprehrievala. No a to je pre kupolu veľmi náročná úloha, pretože je to efektívny tvar a to teplo absorbuje absolútne maximálne, ako sa len dá zo slnka. Takže v mojom prípade tá 10 cm izolácia pomôže, ale takisto je veľmi dôležité vetranie a najlepší spôsob vetrania je nejaké nútené vetranie alebo otvorenie dverí a vo vrchnej časti kupoly mať nejaký svetlík alebo nejaký otvor a komínovým efektom ten teplý vzduch vyťahuje vonku. A ako sa to dá teda riešiť, Paťo, u tých stanových kupol? No tie stanové kopuly, keď zoberieme, tak hore majú vetráky. Väčšinou 4 až 5 vetráčikov, ktoré stále prúdi vzduch. A buď je to tak, že ho necháme voľne, tú plachtičku spadnutú a ono si to ako keby zo spodu bere ten studený vzduch, vstúpa hore a tady sa to vetrá. Ale keď sú dní, ktoré sú zamračené a tá vlhkosť je vysoká, že prší naozaj týždeň a v tej prírode sa vlhko nazbiera na nejakých 80-90%, tak samozrejme aj tá kopula má problém s tým odvetraním. A ja som si tam pridal ešte ďalšie 2 vetráky na spodu, aby to nasávanie bolo dostatočné, aby tam nevznikali plesne. No a to je práve to, že keď niekto možno, že sa snaží šetriť, alebo chce to mať po svojom, že si objedná nejakú kopulku možno z Číny, cez nejaký AliExpress, tak toto sú veci, ktoré tam väčšinou nie sú úplne domyslené a tam potom už naozaj vznikajú nejaké tie plesne. Tá pleseň, to trvá možno aj pol roka, možno aj rok, kým vznikne, ale potom sa aj zbaviť môže byť naozaj celkom problém. Keď všetky tie povrchy sú antifungicídne, čiže majú prípravu, aby sa tam tá pleseň nechytala, ale ako náhle to necháte 2 týždne vo vlhkom prostredí, kde stále prší a stále je tam nejaký jemný prach, ktorý sa tam tvorí, tak tá pleseň má úplne ideálne podmienky. No a to aj čo Agi povedal, že treba to vetranie možno aj to tlačené alebo nútené, tak to sa dá aplikovať aj pri tých kopulách, hlavne keď sú väčšie. Prípadne, ak to chce niekto využívať, že tam bude mať kúpeľku, vaňu, sprchu a variť si tam, tak samozrejme tam vzniká toľko vlhkostí, že tu treba naozaj dať odtiaľ preč. Pretože pri tom textile, ktorým je tá kopula obalená, tak ten textil takisto do seba berie všetko, či už sú to pachy z toho varenia, alebo tá vlhkosť z toho varenia, či už je to sprcha, alebo kuchyňa. Takže aj tam je dobré myslieť na to, že keď tam chcem mať kuchynku, tak buď si to dám niekde blízko okna, aby sa dalo odzipsovať, otvoriť. V prípade, ak ho možno len vyklopiť. A toto je ďalšia vec, kde je tá jeho konštrukcia v niečom dopredu, pretože ľahšie sa tam aplikujú sklenené elementy, alebo teda už priamo sú tam. Kdežto pri tom PVC, ja to mám už dané konkrétne a veľakrát sa ma klienti pýtali, že a nemohli by sme to PVC vymeniť za nejaké normálne sklo? No mohli, ale už sa drápeme na takú cenu, ktorú je málo kto ochotný akceptovať a mne tam samozrejme vzniká jeden škaredý detail, ktorý musím ja vyriešiť a to je prestup vody z toho PVC na to plastové okno alebo konkrétne sklo. A s týmto sa vyhrať, tak to už je niekoľko dní roboty, zatmeliť to pekne, aby to aj nejak vyzeralo, aby to tesnilo a tým, že je teplo, zima, tak tie materiály rôzne pracujú a vždycky aj ten silikón môže niekde povoliť.
Kdežto keď to mám ako takú komplet zvarenú PVC štruktúru, tak tam mám vlastne to bez obavy, pretože tá voda krásne stečie až dole. Dobre, hovoril si o tých parách, vlhkosti a plesniach. Keďže tá drevená moja kupola, nazvem ju tak, hovoril som už v skladbe konštrukcie, že vnútro konštrukcie je obalené parou neprepustnou fóliou, takže tá para, ktorá vznikne v interiéri, neprenikne do izolácie a vznik plesní je prakticky eliminovaný až na ten moment, že občas treba vnútri v kupole, keď ste v nej, alebo keď je kupola vybavená tak, že je v nej kuchynka alebo nejaká kúpeľňa, tak občas ju treba prevetrať. Lebo prakticky aj vnútri vznie... Ako v normálnom dome, keď človek funguje v normálnom dome, takisto keď budete vrchovať sa, takisto musíte vetrať. Hej. Inak sa vám tam niečo chytí, alebo zarosia sa tak okna, že to po nich začne stekať dole a to je presne ten istý efekt. To máme teda, myslím, vykurovanie zima-leto prebrané, zhrnutie. A glampingové kupoly, vykurovanie v zime také isté ako pri mojich kupolách, teda celodrevených a izolovaných. Rozdiel je v tom, že vo finále za tú zimu zaplatíte za kúrenie viacej peňazí ako pri izolovanej verzii kupoly, pretože tá glampingová, tá stanová vám teplo vnútri nedrží. Takže kúrite prakticky je to len okamžité teplo, ktoré zohreje človeka, ale nezostáva v priestore, ale cez tú PVC fóliu alebo aj nejakú vrstvu tej látky prenikne von. Takže treba myslieť na to, že prvotná investícia do takejto stanovej kupoly je rádovo nižšia, lenže potom sú ďalšie tie časti, ktoré sa finančne ukážu náročnejšie ako pri kupole, ktorá je izolovaná a v tom prvom počiatku finančne náročnejšia, no lenže šetrí hlavne pri kúrení v chladnom období financie a myslím si, že pri elektrickom kúrení a aj pri klimatizácii dosť značne. Takže je tam to porovnanie energetickej, teda potreby energie premenenej na teplo. No a akú máš ďalšiu výhodu glampingových kupol? No, jedna bola teda tá rýchlosť, druhá bola, že sa teda rýchlo nahrajú, rýchlo schladnú, by som to nazval, čo môže byť dobré pre niekoho, kto to chce naozaj len na víkend. Hej, ak je to nejaká víkendovka, tak tých pár kilovatov energie vás asi nepostihne toľko, ale treba myslieť samozrejme na to, že ak si tam napojím vodu, čo je samozrejme možné, tak za ten jeden deň ona sa tak vychladí, že tá voda zamrzne, keď bude vonku mínus, tak aj v tej kúpole bude mínus. Výhodou je podľa mňa najviac, keď to niekto chce premiestniť. Hej? Pretože premiestňovať tvoju drevenú kopulu s zateplením bude možno rádovo niekoľko týždňov, kdežtu našu vieme premiestniť behom 2 dní, pretože berem, že jeden deň ju človek zloží, druhý deň si ju nejakým spôsobom zbalí, naloží a odíde. Boli sme na nejakej výstave, máme to skúsené bez zateplenia. Jeden deň bolo výstavba a rekord sme mali tak za 3 hodiny zbalenú kopulu. No ale samozrejme tu vzniká ďalšia vec, že treba si to nejak umyť, treba si to nejak uložiť, lebo tá kopula, keď je vonku, tak samozrejme to je ako auto. Hej? Že treba to umyť, treba sa o to starať. Ak to neurobíte, ona to vydrží, ale pekná nebude. Hej? Čiže toto je dobrá vec na tej kopuli, že aj by keď sa treba rozreže to nejak, alebo že to poškodí nejaký lat, konár alebo zver, tak celý ten obal sa dá na novo urobiť a v podstate, ak by bol veľmi poškodený, dá sa dať preč a dať nový. A robili sme aj to, že už sme to priehľadné sklo lepili na novo, keď je to roztrhnuté v určitom bode. Čiže dá sa to. Nie je to samozrejme nič príjemné, ale je to ako možnosť. Čiže v tomto by som tiež videl výhodu. No a je na tom človeku alebo na
tom, kto si to kúpi, že akým spôsobom vyrieši tú podlahu. No a tu je možno tiež výhoda tej kopule a to by sme možno povedali pri obidvoch, že je veľmi dobre odolná silným vetrom a rôznym aj zaťaženiam snehu, pretože práve tá geometria tých tvarov zabezpečuje, že tá váha aj sila toho vetra sa krásne rozloží, vietor krásne obtečie. Čiže keď budete mať pódium, ktoré bude okolo 800-900 kg a dáte na to takúto 5-metrovú kopulu, tak sa nemusíte vôbec báť, že by ho vietor zdvihol alebo že by ho posunul nebodaj. A keď do toho pridáte ešte nejakú posteľ, kuchynku alebo nebodaj sprchu, tak je to taká váha, že tam naozaj, pokiaľ by ste neotvorili dvere do Korán, aby tam tlačil ten vzduch, tak nie je šanca, aby to pohlo. Samozrejme pri normálnom ukotvení. A pri normálnej sile vetra nehovoríme pri extrémoch, ktoré sa samozrejme vždycky môžu stať. Dokonca aj ten extrém pri tej mojej bolo nejakých 130 km vietor a nie je prichytená alebo zabetonovaná do zeme. Je naozaj na drevenej podstave. Keď sme to rátali, tak tá podstava drevená môže mať do 1 tony a samozrejme kopula sa ani nepohla. Čiže ten vietor, tým tvár, ako ide, ako tlačí, tak vlastne tlačí aj na to, aby ho tlačil dole a No a to sú, myslím, že výhody práve týchto tvarov. Hovorím z vlastnej skúsenosti, pretože ja som mal jednu reklamnú drevenú, ktorú som si tiež myslel, nebola zadebnená, ale bola len čisto konštrukcia a mal som na nej upevnené 2 banéry, nie veľké, a prišiel vietor, ktorý sa oprel do tých banerov a tú kupolu mi prevrátilo. Takže vždy upevniť o zem. Vždy. V akomkoľvek prípade. A prejdem ja ešte na tú ľahkú prenášateľnosť kupol, ktorú si spomínal. Tak v prípade týchto malých domčekov izolovaných, kupolových, je to trochu náročnejšie, pretože strechu, ktorú dávam, alebo strešnú krytinu je EPDM fólia. A tak, keď má rezy, tak každý ten rez je potrebné prelepiť, aby bola tá strecha celistvá. A nie je to lacná záležitosť, ani materiál a ani práca. A kupola sa dá samozrejme rozobrať, ale treba vždycky počítať, že tú fóliu, tú EPDM fóliu bude treba rozrezať. Takže komplet celá investícia do tej strešnej krytiny, dá sa povedať, je spláchnutá. Ale v prípade, keď naozaj dáte si kupolu na pozemok, ktorý potrebujete opustiť z nejakého dôvodu, tak pri oželení tých niekoľkých eur, dajme tomu, že nie je to zase 200 eur, ale je to viacej eur, dá sa kupola premiestiť na iné miesto. A takisto sa dá znovu poskladať, ale potom na novo prelepiť tá strecha. Takže je to také, pri tých stanových samozrejme jednoduchšie a je výhoda prenášanie. A keď sa dostanem k váhe tej celodrevenej, tak keď som počítal materiály, čo bolo drevo, izolácia aj nejaké tie debnenia, aj z terasov, tak mi vyšla váha kupoly okolo 5,5 až 6 tón. Takže tam už aj potreba nejakého silného upevnenia o zem nie je až taká veľká, ale je samozrejme vždy vhodné, aby nejakým systémom, nejakým spôsobom bola tá kupola prepojená so zemou. Dobre, to máme ďalšiu výhodu, nevýhodu, ako sa to vezme, lebo dôležitý, povedal by som tak, že dôležité pri tom, čo sa dneska rozprávame, je vždycky zámer a predstava toho záujemcu, klienta alebo zákazníka, rôzne pomenovania máme, ako chce, aby kupola vyzerala, na čo ju chce použiť a koľko peňazí je do toho, teda do kúpy kupoly ochotný investovať, alebo ochotná investovať. A toto je dôležitý moment a podľa neho, myslím si, lebo tak financie sú v dnešnej dobe podľa mňa značný rozhodovací prvok, takže podľa neho sa človek rozhodne a aj podľa výšky tej sumy robí nejaké kompromisy. Takže výhody, nevýhody z toho technického pohľadu môžeme
povedať, aj myslím, že tie základné sme dali pre predstavu, že čo prináša tá glampingová kupola, tie stany, hej, ale prináša rýchlosť a to prevedenie okamžité a hneď sa dá používať. A zase je lacnejšia, no a zase tá kupola celodrevená, je na nej viacej príprav, ale tá životnosť je myslím o niečo dlhšia. Vieš mi, Paťo, povedať, aká je životnosť tej fólie PVC, ktorá sa dáva na vrch? Hej, veľa ľudí sa na to pýta, no je to také troška, že aj ako sa o to staráte, hej, keď to neumiete 5 rokov, no tak určite nebude mať takú elasticitu ako tá, ktorá bude umytá každý rok. Ale berme, že veľké štadióny, ako aj v Nemecku, v zahraničí sú pokryté týmito fóliami modernými a takisto aj ja ich používam na pergoly, na prestrešenia a tienenia, tak bežne to vydrží 20 rokov. Čiže tuto naozaj veľmi záleží, v akom prostredí sme, ako je namáhaná, ako je našponovaná, ako je umývaná, ale berme, že tých 10 rokov to nebude mať problém, no ale samozrejme najkrehkejšia časť je to PVC prihladné. A tam by som to videl na to, že aj to, v akom prostredí je tá kopula daná. Pretože keď sme vraveli aj ty, aj ja, že veľmi ľahko sa naakumuluje do nej teplo, cez tú našu panorámu, ktorá prekrýva 30% povrchu, keď zasvieti slniečko to južné, nejakých 30 stupňov, 40 už pomaly dneska, tak vnútri sa bežne pohybuje teplota hneď okolo 50 stupňov. Čiže keď je to zavreté, čiže buď treba to komplet otvoriť, vetrať a naháňať tam ventilátormi, alebo ďalšia možnosť, ktorá je veľmi fajn pre tieto kopule, je mať to v tieni, niekde medzi stromami, pretože tam nevzniká také strašné teplo, ten výhľad tam vie byť stále zabezpečený pekný a ten strom nám pomôže práve v tom, že on zabezpečí, aby to UVčko tam priamo nešlo. A ako máme UVčko, tak nemáme ani toho ničiteľa, toho PVC, čiže tam je to zase to vydrží dlhšie. No, moja kopula je umiestnená na južnom svahu, čiže ráno, keď vyjde slniečko bez mrakov, tak okolo 11. by som povedal, že keď je zavretá, už sa tam skoro nedá vydržať. Preto treba uvažovať buď nad tou klímou, alebo nad tienením. No a ja presne špekulujem a asi to tak aj urobím, že tam vytvorím pomocou plachty nejakú pohyblivú plachtu, ktorá keď bude to slnko pomaličky chodiť, tak ja tú plachtu budem posúvať predtým. Ničím si ten výhľad, hej, tá plachta není, že wow, ale nemusím toľko energeticky to tam chladiť alebo nejak vetrať. A samozrejme, že keď vetrám, tak mi tam ide všeličo. Hej, od zviek až po nejaké listy, prach a všetko možné, čo vietor donesie. Čiže uvažujeme veľmi silno nad tým, že by sme tam dali tú klímu, no ale to je zase ďalšia investícia a troška aj obava, že ako to bude hlukovo, pretože keď sa tá klíma spustí, samozrejme už je počuť. Je to aj také troška pre mňa, že tak viem, že to slnko tam praží celý deň a celý deň pôjde klíma, tak to tiež není boh vie čo. Čiže naozaj sa snažím využiť tú možnosť tienenia. A čo ideme do budúcna skúsiť, to som ešte neskúšal, chceme urobiť takéto adiabatické chladenie, ktoré by buď jemný prúdik stekal po povrchu tej kopuly, alebo by to bolo kompresorom, len tam je zase problém zvuk, rozprašované a práve ten jemný mist tej vody spôsobí to, že vlastne tam vznikne odparovanie a to teplo je oveľa nižšie. Bežne sa to využíva na priemyselných budovách a ideme do toho, že to skúsime, no ale zase to je niekoľko dní príprav a vymýšľania, štelovania, toho vie, ako tá voda bude reagovať s tou špinou, ktorá tam môže byť daná, čiže treba asi aj zberať tú vodu a recyklovať, tak... ale do toho to chcem ísť. Tak tu sme sa dostali k tomu, že pri tej prvotnej nižšej investícii, potom už pri tých vylepšeniach, aby bolo bývanie alebo prebývanie v takejto glampingovej kupole príjemnejšie, už to v neskoršom štádiu stojí nejakú investíciu a viacej peňazí. Ešte doplním pri týchto strechách a EPDM fólii, ktorú lepím ako strešnou krytinu, tam je životnosť tohto materiálu garantovaná výrobcom na 50 rokov. Takže keď sa nič nepredvídané nestane vnútri a tá EPDM fólia nebude nejakým vonkajším vplyvom poškodená, tak garancia je pri správnej montáži od výrobcu životnosť 50 rokov a je to minimálne, pretože už tú EPDM fóliu, ktorá sa vyrába
dneska, tak presne tými istými procesmi už začali vyrábať pred 70 rokmi a už 70 rokov je na tých prvých budovách táto fólia nalepená a berú z nej vzorky, aby videli, ako degraduje počas toho obdobia, ale stále je tá krytina v takej dobrej kondícii, že zaručuje to, aby voda neprešla dovnútra. No a samozrejme potom sú tam sklenené okná, ktoré zabezpečujú aj svetlo a aj to, čo hovoril Paťo, prienik toho tepla. Čím je na kupole viacej sklenených okien, tým je to väčší skleník a tým väčšie teplo je vo vnútri. Takže s tým treba rátať, že dobre, chcem mať čo najväčší priehľad a chcem vidieť čo najväčšiu panorámu do okolia, no len treba sa zamyslieť aj nad tým, že budete mať v tej kupole príliš teplo. No a myslím si, že keby som porovnal tieto dva faktory, tak pri tej glampingovej verzii kupoly prvotná investícia je nižšia, ale potom sa ukazuje, že tými vylepšeniami aj čo sa týka chladenia, aj rôznych ďalších, bude potrebné do nej ešte investovať nejaké peniaze do zvýšenia komfortu a vlastne pri tej drevenej konštrukcii, ktorú robím, tam už na začiatku prichádzate do pocitu toho dreva, aj vôňou a aj takým príjemným pocitom z toho dreveného priestoru. Je tá investícia na začiatku vyššia, len potom, ako sme aj prešli cez toto rozprávanie, nie je potrebné až tak veľa investovať napríklad do toho kúrenia, chladenia alebo tých ďalších vecí, o ktorých sme rozprávali. A samozrejme to, čo si spomenul, ideálne je umiestniť kupolu do polotieňa. Takže to s tým máme skúsenosti. No a ešte jedna vec, čo je, tak vhodne zvoliť farbu kopule. Ak má byť na slnku a napriek tomu, že veľa ľudí je teraz v trende dávať nejaké tmavé, šedé, až by som povedal, že čierne, tak samozrejme tá čierna je najnevhodnejšia varianta tam, kde je slnko, pretože to máme ako vykurovaciu saunu v podstate. Ak by to chcel niekto na saunu, tak určite čiernu. Ale tu je možno aj ďalšia výhoda, že pri tých mojich kopulách sa tá farba dá relatívne dobre vybrať. Pri tej tvojej, myslím, že ten povrch je konkrétne daný. Je len v čiernej, kvôli všetkým tým vlastnostiam, ktoré má EPDM fólia, je vyrábaná v čiernej farbe, je aj v inej, ale do toho nebudem zachádzať, je biela, ale tam už sú úplne iné vlastnosti toho materiálu a hej, ako hovoríš, je to veľmi dôležité. Teda veľmi dôležité z toho pohľadu absorpcie tepla. Tak. Ja tu mám aj nejaké také vzorky malé, že asi aké PDM, teda to PVC vyzerá, ono je pretkané vláknom, čiže je veľmi pevné. Dá sa na to v podstate aj oprieť rebrík alebo ísť skoro na to. No a myslím, že to sme asi vyčerpali tie plusy, mínusy. Ak ťa ešte niečo napadá, tak... Dám len, lebo teraz mi príde, že tá EPDM fólia sme ju celkom zhodili tým, že je aj čierna. Máš krásne zaizolované. Je aj zaizolované a je to pri kladení strešnej krytiny zatiaľ najjednoduchší spôsob, k akému som sa dostal. Vo svete sa tam, kde sú iné podmienky aj prírodné, teda počasie, tam dávajú na pevné debnenie kupoly ako strešnú krytinu korkový náter. Lenže nemám skúsenosť, aká životnosť je toho korkového náteru a zase v tých teplejších častiach sveta, čo je Stredná Amerika alebo aj Španielsko, tam tie teplotné rozdiely zima-leto nie sú až také veľké. Takže ja nemám otestované, koľko ten materiál zvládne. A skúsenosť z inštalovania kanadského šindla, čo je tá asfaltová krytina, je to takisto v lete veľmi rozpáliteľný materiál a jeho životnosť pri vetre a takisto striedaniu zima-leto nie je až taká veľká. A v prípade opravy nejakej časti, a ja by som liezol na tú strechu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že
ako by som prešiel po tej streche, tak to, čo chcem opraviť tu, tak po ceste strhám ďalšie 3 miesta, ktoré budem musieť opravovať. Takže je to také, skúšal som rôzne možnosti, či už nejaké plastové šindle, plastové bridlice, imitácie, ale zatiaľ momentálne tá EPDMK mi príde ako najjednoduchšie riešenie a vždy je možnosť aspoň z časti tú kupolu prekryť nejakou plachtou. Sú aj plachty, priemyselné plachty, ktoré dokážu zjemniť prechod UV žiarenia a aj tepla, ale to už sú technické záležitosti, ktoré sú individuálne a pri každom projekte sa samozrejme hľadí na úplne iné veci a sú tam iné podmienky aj realizácie. Takže ja si myslím, že informácie sme si dali a hlavne aj ja som prišiel k novým informáciám od teba, takže ja ti ďakujem za dnešné rozprávanie. Pre všetkých, keby ste mali akékoľvek otázky, môžete nám napísať dolu do komentárov alebo do správ, alebo máme aj na internete na stránkach telefonické kontakty, čiže nás môžete kontaktovať a v prípade, že budú otázky zaujímavé a budú sa opakovať, tak myslím, že sa môžeme stretnúť aj na budúce a môžeme si ešte niečo pozisťovať a poskytnúť vám ďalšie doplnenia, aby ste sa aj vy vedeli zorientovať a samozrejme mne osobne takéto doplňovanie tiež prináša nové poznatky. Takže ja vám prajem pekný deň. Paťo, ďakujem ti za návštevu takto na diaľku. Ďakujem, Agi, bolo to príjemné a takisto som sa dozvedel zo pár informácií zaujímavých, takže keď budú ďalšie nejaké podnety, určite radi znova zopakujeme niečo podobné a odpovieme na otázky. Majte pekný deň, užívajte, ahoj.